mená, my sme barani a máme tvrdé čela. Veľmi ostré rohy, nikto na nás nemá. V minulom blafáku som povedal vetu, ktorá sa celkom uchytila u fanúšikov. Ja ju teda dnes ešte raz zopakujem. Stará dobrá Banská Bystrica je späť. Vlasto, vítaj v štúdiu a ja som tú vetu povedal preto, lebo keď sme boli na hokeji, tak som stretával fanúšikov, nielen teda hokeja Banskobystrického, ale aj nášho blafáku. A práve mi povedali, že presne s týmto súhlasím. Som rád, že občas povieme vetu, ktorá ide takto do sveta. Ale čo hovoríš na to ty? Je vidieť, že Bystrica sa po tých nevýrazných výsledkoch na začiatku roka trochu otriasla a vracia sa do tej hernej pohody. Je vidieť na nich, že majú takú väčšiu istotu, väčšiu zábavu z toho hokeja, väčšiu radosť a tie výsledky tomu aj nasvedčujú. Keďže bol kanadsko-americkej NHL, bol zápas hviezd, tak sa na Slovensku nehralo. Takže zápas hviezd bol aj tu. Odohral sa iba jeden zápas s Liptovským Mikulášom. Jasná dominancia 6-1. Myslím si ale, že poďme úplne na ten začiatok, keď sme sa rozprávali naposledy, že práve ten zlom nastane zrejme po tom otočenom zápase v Nových Zámkoch, kde Banská Bystrica prehrávala už 0-2. Otočilo sa, vyhralo sa a potom myslím si, že to začalo ísť. Ten zápas bol presne taký, ako má byť, keď potrebuje nejaké mužstvo zlomiť. Nejakú nepriaznivú sériu, prehrávali 2-0. Bolo vidieť také, že trošku sa prikronilo šťastie, minúta pol pred koncom šťastným gólom. Prišlo to víťazstvo, potom veľmi dobrý výkon proti Nitre doma a prišiel Mikuláš a tam si myslím, že to bol už taký zápas Dávida s Goliášom, že to bol nerovný súboj a myslím si, že bystrickí hráči mali vysoko herne návrh a ten výsledok je veľmi milosrdný pre mikulášsky tým. Ono aj zápas k Liptovským Mikulášom, ale takisto aj zápas s Nitrou, tam to bola taká jasná dominancia, naozaj, že nevyhralo sa tesne, ale jednoznačne tam išiel ten bystrický valec bezchybne. To je presne to, že sa vrátili sa do tej pohody, získali tú istotu a hlavne si začali veriť v tú silu toho mužstva, ktorá v tom bystrickom mužstve je a tu dali jasne najavo. Myslím si, že tú pohodu im nenarušilo ani to, keď je keš v bráne, tak je pohodička, ale tentokrát brankár Lawson takisto, čo hovoríš na ňo, pretože prvýkrát sa predstavil domácim fanúšikom pod Urpinom. Môžeme povedať, že nemal až toľko práce, lebo Mikuláš ho až toľko nepreveril, ale boli tam nejaké šance toho mikulášskeho tímu, ktorý mohol spôsobiť to, že mohli padnúť nejaké góly, zvrtnúť sa ten zápas a mohol byť trošku dramatickejší. Ale brankár úplne v kľude riešil všetky situácie a myslím si, že úplne hravo zvládol tento zápas tak ako celý tím. No myslím si, že my sme svoje vyčerpali. Týmto naša misia vo dvojici končí. Je čas dať si kávu. Káva, poď. Takže coffee time už máme tu. Petr Kafka štúdiu. Ahoj, vítaj. Ahoj. Čau, čau. A ty už si, myslím si, že asi tretíkrát v štúdiu. A ja hneď na úvod, aby som naozaj na to nezabudol, ešte skôr, než sa dostaneme k hokeju. Jeden fanúšik nášho blafáku, aj banskobystrického hokeja, Broňo, stále sa ma pýta, keď tam príde Kafka, prosím ťa, opýtaj sa ho túto vec. A ja som sa ťa to zabudol opýtať prvýkrát, aj keď to bol druhýkrát a do tretice to musím dať hneď na úvod, aby som nezabudol. Neboj sa, nič to nie je také. On sedí rovno nad tebou, keď teda ty sedíš na lavičke, na striedačke, keď sa skončí tretina. A ty tam proste sedíš najdlhšie zo všetkých, všetci už sú v šatni a ty nejakých tých 8, možno 10 minút si stále tam. Že či je to nejaký tvoj rituál, alebo proste vydýchávaš ešte pri ľade. Takže prečo? Fú, som rád, že som to dal, že som na to nezabudol. No, tak ja tam sedím kvôli tomu, že v šatni je strašný teplo, tak radšej sedím u toho ledu, než abych sa potil ešte v kabine. A mám rád takový tam svůj klid, že je tam ticho, v podstatě nikdo mi tam nic neříká, já si tak můžu přemýšlet a potom na těch posledních 10-12 minut do šatny a tam už samozřejmě mluví trenér a už se tam něco říká ke hře, takže proto dělám to tak opravdu asi od té doby, co hraju v A týmu, takže je to takový můj zvyk.
Čiže je to taký trošku rituál, robíš to aj na vonkajších zápasoch, aj na domácich zápasoch a odsleduješ si nejak ten čas, aby si náhodou nezmeškal trénerové slova? No tak čas ten sleduju určite, ale když je to třeba v Mikuláši nebo v Zámkách, kde je zima, tak jdu rovnou do šatny, protože to zase ne, to bych tam nastej to ne, ale opravdu, když je tam teplo, tak prostě si radši posedím díl toho ledu, než abych byl v šatně, kde je fakt 25-20 stupňů a takže proto spíš, že tak jako se schladím a pak jdu teprve do té šatny. Môžeme ísť na hokej, my sme v úvode rozprávali, že stará Dobrá Bystrica je späť a Petr Kavka takisto, začalo ti to sypať. V podstate dá sa hovoriť o hetriku, ale bolo to v dvoch zápasoch, čiže 1 plus 2, takže 3 góliky, aj keď s Liptovským Mikulášom asi toľko chýbalo. No tak potom už, když ten výsledek byl více menej rozhodnutý, jak jsme se snažili pro sebe, že bych ten hat-trick dal a tolik příležitostí zase není a bohužel to nevyšlo, no, ale tak hlavně jsme vyhráli a to je nejdůležitější. Cítil si, že sorry Vlasto, cítil si, že ti nabíjají spoluhráči, že naozaj chceli z teba asi zřejmě vytáhnout do kasičky něco na ten hat-trick? My jsme se i bavili se Zigim, že mi to tam bude dávat a párkrát mi to tam i dal, bohužel mi to tam nespadlo, no, to se dá dělat. My s Adamom sme sa rozprávali, že koho teraz ideme zobrať, lebo už nemáme nejak veľa možností, tak zoberieme niekoho, kto dá hat-trick, tak už sme sa len tešili, kedy to Káva už konečne dá, aby sme ho mali takého jasného, ale celkom tak nebolo. A ďateľ sa hrával trošku do štúdia. Ďateľ sa tam tlačil trochu, ale ja by som sa trochu vrátil k tým zápasom skôr, lebo mal si aj ty určitú odmlku a tým pádom aj tie výsledky neboli také, aké by mali byť. Bystrického mužstva, alebo teda aké sa očakávali v tých zápasoch. Čomu by sme to mohli prikladať, lebo nechceli sme to nejak predtým tak rozoberať, čakali sme na to, kedy prídu tie lepšie zápasy, ale možno, že teraz je tá príhodná chvíľa, že už to vieš porovnať, že prečo to bolo vtedy tak a teraz tie výsledky, aj tá hra sa tomu trochu ináč ukazuje. Tak ja si myslím, že hodne nám uškodilo to, že sme byli dlho první. A už jsme do těch zápasů chodili tak, že ho prostě jdeme vyhrát, ale už tam nebyly takové ty emoce, už tam nebylo takový ten chtíč ten toho soupeře opravdu porazit a myslím si, že jsme sklouzli k takovému profesorskému hokeji a hokej, jak se říká, tak strašně těžko se jde nahoru, ale rychlo se jde dolů, takže to se nám stalo, ale já si myslím, že to ten tým může jenom posílit před tím playoff a my teďka víme, jak, nebo doufám, že už víme, jak bychom měli hrát a že už se nám to v téhle sezóně nestane. Za to určité období právě jsi si vyzkoušel viacej hráčov z Mosta. Předtím byla taká stabilnější ta tvoja formácia, teraz se tam premlelo viacej hráčov. Mohl jsi si každého tak očuknout, už teraz možno trenéry hľadajú na to, že pardon, komu by tak vyhovoval, ktorý hráč pred tým playoff. Máš aj ty také svoje želieska v ohni, ktorým by si mohol trénerovi trochu pošepkať, koho by si tam chcel? Ja to neřeším, ja to nechám na trenéru, ja nechci sklouznout do toho, že když teďka nebudu hrát s tímhletím hráčem, takže z toho budu nějakej, nevím, že se mi nebude hrát dobře, na to se vůbec tady to nesoustředím, prostě koho mi tam dá, tak já se budu snažit odvíst ten svůj výkon. Samozřejmě jsou typy hráčů, se kterými mi to sedí víc, se kterými mi to sedí méně, jako to má každý. No a už letos se dostalo k tomu, že jsem měl Jana Ťavodu na křídle v Popradě, takže mě už nic nepřekvapí. Ale tak to v podstatě ani nie je možno tak odkaz trenérovi, ale skoro odkaz svojim spoluhráčům. Chlapci, keď mi to načapujete mezi kruhy, tak já už dvíhám ruky. No tak já si myslím, že ta střela z té první je taková moje doména a letos mi to tam párkrát spadlo, takže když mi to tam někdo dá, tak jsem spokojený. Celkom môžeme povedať akorát, že keď bolo také obdobie, že ti to tam veľmi nešlo, tak zo strelce Kavku sa začal stávať nahrávač a už aj diváci povedali, a prečo to tam nevystrelí a stále hľadá nejakého spoluhráča a chce mu to tam prihrať a keby vystrelil, možno sa odrazí. Tak ja, abych pravdu řekl, tak mě prostě hokej baví, takže ja nahrávám, vždycky mě to tak bavilo a vlastně i rodiče mě to tak učili, že nahráj nebo nebuď sobec, tak bohužel mi to tak zůstalo, je to takový, že občas i sám mě to mrzí, že jsem nevystřelil, že prostě se snažím nahrávat. A já jsem byl v Lajně takový, že jsem si myslel, že já jsem ten, kdo by tu hru měl tvořit a kdo bude víc na puku, takže z toho pramenilo to, že jsem se snažil spíš ty šance vytvářet pro druhý, než pro sebe.
A teraz sme prišli vlastne k tomu, že teraz sa nám už darí. S tým Mikulášom bol taký skoro exhibičný zápas. Už sa cítite naozaj tak, ako na začiatku sezóny. Už je to taká príprava, také malé napätie pred play-off. Dobre sa pripraviť, dobre zápasy odohrať a je to už teraz tá stará Bystrica, ako bola. No tak ja bych to takhle úplne neříkal, pretože tých zápasov od tej naší menší krize nebylo tolik a ja si myslím, že Mikuláš to, s čím přijel ten poslední zápas, tak to ať se nám nikdo nezlobí, ale to bylo opravdu podle mě jeden z nejslabších výkonů, co já jsem letos odehrál vůbec jako za zápas a to podle mě nebylo vůbec směrodatný a teďka se zase ukáže vlastně zvolen, který odstartoval tu naší takovou tu menší krizi, tak teďka bude vlastně po víkendu a tam se ukáže, jak, jestli jsme se z toho dostali nebo jak ta naše série bude pokračovat. 14 plus 17, ja si myslím, že tie čísla sú stále dobré. To je tvoja bilancia, ak by si náhodou nesledoval svoje štatistiky. Takže myslím si, že celkom slušné. Mňa ale potom zaujíma, že prečo ti chalani hovoria domáci kutil? Nie? Aha, jo. Údajne si už opravil nejedny balkónové dvere. No tak viem odkať vytrvané. Tak protože bohužel... Pán Bůh mi nenaděl moc tady na ty na manuální práce a tak si z toho trošku s Jurou Stopkom si děláme trošku srandu a já opravdu, já, co se týče nějakých manuální prací, jak já neumím se šrobovat ani poličku, takže si z toho děláme srandu a kdyby někdo něco potřeboval, tak ať se mi ozve a já mu to přijdu domontovat. Aj u vás chodilo to, a je to, hej? No, padamat. No, a prečo sa hovorí o tom, že si opravil nejedny balkónové dvere? Prečo akurát balkónové? To sa mi totiž povedlo jedno. To je taková moje trofej. A potom sa jednou odmražoval lednici a probodnul sa mi celou, takže sme ich rovnou vymienili, ale takže podařilo sa to. Ale vraj aj kuchárske umenie tvoje, že chlapci vedia oceniť nielen párky, ale aj hovädzí vývar, že je tvoja špecialitka. A je to kuřecí vývar, není to hovězí, ale vaření jako na druhou stranu tomu se jakože fakt věnuju, snažím se vymýšlet nějaký recepty a to, pozor, to je věc vážně tentokrát. Ne, to mě fakt baví a prostě vždycky si kupuju nějaký i kuchařky, už dokonce jsem takhle daleko a snažím si vždycky něco uvařit a občas jsem mi pozval spoluhráče. Takže dobře to dopadlo. No, pokaždý to dobře dopadlo. Lebo chalani hovorili o hovädzom vývare, nakoniec to bol kurací, kto vie, či vedia, čo jedli, ale ja si viem, prečo mi tam tá hovädzina prišla do tohto. Špeciálny prípad rozmrazovania hovädzieho mesa vraj údajne u teba. Ja mám totiž podlahový topení, tak vždycky, když odcházím na tréning, tak si dám maso z mrazáku a dám si ho na podlahu. No. Podlahové kúrenie, tí, čo by ešte mali slabšie trošku medzery v českom jazyku. No tak dobre, takže vidím, že... Tak vidíš, nie si kutil, ale vieš, ako sa rozmrazuje mesko. No, podlahové kúrenie. No. Hokejoví fanúšikovia sa tešili teda na All Stars Weekend, ktorý nebol len na Slovensku, ale aj v NHL, takže bola prestávka vlastne v najsilnejších súťažiach, takže sa nehralo. Takže hráči, ktorí sa nedostali na takýto zápas viac, aj keď možno by si to zaslúžili, tak čo robia cez víkend? Teda asi vária alebo kutil, maličké kutilské možnosti mali, alebo čo robia, keď si potrebujú oddychnúť pod takou vážnou časťou sezóny, ako ich čaká? Tak já nevím, co dělají kluci, ale já jsem po zápase sednul do auta a jel jsem domů do Prahy za přítelkyní a za rodinou a užil jsem si prostě pár dní volna, v podstatě den a půl a zase jsem sednul do auta a jel jsem těch 550 km zpátky, takže u mě nic velkého. No. Boli nejaké tie možnosti, čo si sa naučil tu na nejakej slovenskej kuchyne prezentované v Čechách? To som ešte neskúšal, ale zapracujem na tom. To... No ako teda už v Banskej Bystrici, opäť si vrátil si sa, teraz stíhaš pendlovať asi veľmi nie, hore dole do Prahy, priateľka skôr chodí sem, alebo je to trošku také oddelené? No tak přítelkyně, když může, tak sem dojíždí a když máme mi volno, tak já jdu tam, no, tak není to nic jednoduchého, je to dálka, ale co se dá dělat, no. Nejsem zdejší, jenom dojíždím. No.
Petrovi môžeme čo povedať, poradiť alebo potešiť, alebo my sa budeme teda tešiť na všetky jeho teda hokejové schopnosti a hlavne tie góly, čo všetci fanúškovia Bystrický od neho čakajú. A možno na konci ich pozve aj na nejakú špecialitku dobrú pri oslavách nejakého dobrého výsledku. Takže my môžeme len popriať, aby to bolo čo najlepšie, aby vydržala tá forma až do záveru sezóny. A hlavne tebe, aby sa vyhýbali zranenia a išlo to čo najlepšie. Vlasto, opäť ti ďakujem za tieto záverečné slova. Petr, tebe ďakujem, že si prišiel na návštevu ku nám aj do Tretice. Dúfam, že to nie je posledný krát. No a ďakujeme aj my samozrejme za pozornosť.